List Filemonovi. Pavel, vězeň Krista Ježíša, a brat Timotej, milovanému Filemonovi, nášmu spolupracovníkovi, sestre Apfii, Archipovi, nášmu spolubojovníkovi, a cirkvi, která je v tvojom dome. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježíša Krista. Ďakujem svojmu Bohu vždy, keď ťa spomínam vo svojich modlitbách. Keď počúvam o tvojej láske a vernosti, ktorú máš k Pánu Ježišovi a ku všetkým svätým. Kiež by sa tvoja účasť na viere stala účinnou v poznávaní všetkého dobra, ktoré je v nás a smeruje ku Kristovi. Lebo som sa veľmi zaradoval a potešil z tvojej lásky, brat môj, pretože srdcia svätých sa osviežili vďaka tebe. Hoci by som ti v Kristu smelo mohol rozkázať, čo sa ti sluší, pre lásku radšej prosím ja, Pavel, starec a teraz i väzeň pre Krista Ježiša. Prosím ťa za svoje dieťa Onézima, ktorého som splodil v putách. Kedysi ti bol neužitočný, ale teraz je užitočný aj tebe, aj mne. Poslal som ti ho, to jest moje srdce. Chcel som si ho nechať pri sebe, aby mi namiesto teba posluhoval, keď som v putách pre evanjelium. Ale nechcel som urobiť nič bez tvojho vedomia, aby tvoje dobro nebolo akoby vynútené, ale dobrovoľné. Lebo vari preto na čas odišiel, aby si ho prijal na veky, už nie ako otroka, ale viac ako otroka. Ako milovaného brata, milého najmä mne, no tým viac tebe, i podľa tela aj v Pánovi. Ak ma teda považuješ za druha, príjmi ho ako mňa samého. Ak ťa však v niečom poškodil, alebo ak ti je niečo dlžen, pripíš to na môj účet. Ja, Pavel, som to napísal vlastnou rukou. Ja zaplatím. Nechcel by som ti pripomínať, že si mi dlžen aj samého seba. Áno, brat, kiež by som mal z teba úžitok v Pánovi. Potež moje srdce v Kristu. Písal som ti v dôvere v tvoju poslušnosť. Veď viem, že urobíš aj viac, ako hovorím. Súčasne však prosím, priprav mi pohostinné prístrešie, lebo dúfam, že pre vaše modlitby vám budem vrátený ako dar. Pozdravuje ťa Epafras, môj spoluväzeň v Kristu Ježišovi, i moji spolupracovníci Marek, Aristarchos, Démas a Lukáš. Milosť Pána Ježiša Krista s vaším duchom. Amen.